Spodná odkvapová hrana strechy je rizikovým miestom, cez ktoré môžu do strechy vniknúť kuny alebo vtáky. Tomuto bránia ochranné mriežky. V tejto časti si otestujeme ich odolnosť a flexibilitu. Oproti bežným ochranným mriežkam sú mriežky Bramag ťažšie približne o 50% a vďaka tomu majú robustnejšiu stavbu a životnosť. Keď vám namontujem neoriginálnu ochrannú mriežku, po čase sa vám vyláme a vyhodíte peniaze do vetra.